Čaute, čaute, mastiče, mastičke, mastičatá! Zdravím vás do chliak a vítam vás pri ďalšej časti z hry Life is Strange. Vyzerá, že toto už bude úplne posledná časť z prvej epizódy, tak uvidíme, ako si ju užijeme. Ak si dobre pamätáte, tak poslednú časť sme končili tak, že sme sa chceli rozhodnúť, že či ostaneme v skrini alebo vstúpime do tohto problému. Bolo to veľmi vyrovnané, tak ako ste odhlasovali a taktiež čo ste písali do komentárov, jedni sa prikladali na jednu stranu, druhý na druhú, ale ja som nad tým aj trošku premýšľal a zistil som, že možno tu nie je až taká podstata toho, že nám budú robiť problémy na škole. Ale skôr o to, aby sme sa dozvedeli, čo je za tým príbehom. A tým, že nám Chloe bude viacej veriť, tak sa možno skôr dostaneme k tomu rozuzleniu, aby sme na to prišli, že čo vlastne to je. Čiže ja si myslím, že až taký problém to nebude. Taktiež typek nemá žiadne dôkazy na nás, čiže to bude len slovo proti slovu. Môže nám robiť problémy na škole, ale to je asi tak všetko. Aj keby išiel za riaditeľom a tam bonzoval, tak mu nemusí veriť, tak ako sme boli aj svedkami v tej úplne prvej časti. Takže ja si myslím, že kľudne do toho vstúpme, budeme väčší kamoš s Chloe a možno sa k niečomu lepšiemu dopracujeme. Taktiež ste ma upozornili, že Chloe sa nevyslovuje Chloe, ale Chloe. Tak dúfam, že to už takto budem, aby sa nestalo to, že bude nejaké ďalšie fopa. Dobre, takže ideme na to, vstupujeme do toho. I'm sorry. That was my joint. Well, well. I don't like strangers in my home, especially dopers. So you're bringing drugs into my home. How about if I call the police? That'd screw up your spotless Blackwell record. You do seem to get around, Max. I'm sick of you losers dragging Chloe down. Missy, you sure do like to pop up and start trouble. Like this afternoon. You don't have anything smart to say now, do you? Get the hell away from her, man. Stop harassing my friends. You don't have any friends. Like you know. You're not even a real cop. You're a fucking security guard. I was a soldier, Chloe. And Max, if I see you here again, you'll learn all about real trouble. Because you're such a badass, Max, let me show you my new toy. I'm Price. Chloe Price. Bang! Jesus, put that thing down! Chillax, sister. It's not even loaded. Yet. I thought you believed in gun control. Yes, I believe I should control the gun. It's the men who need to be checked. You trust Nathan or David? Thanks for taking the heat. We totally smacked his punk ass down, Max. He's no match for you and me now. That was an epic win. Anyway, let's sneak out the window. There is one cool place we can hang in this hick hole. Man, that did not go well for me. If I want to keep my Blackwell scholarship, I shouldn't lie for anybody, even Chloe. I have to think about my own future. Takže áno, teraz ešte nám to aj bolo povedané, že mali by sme myslieť na vlastnú budúcnosť, ale na druhej strane, keď sa tak zoberieme, tak nemá sa veľmi čo pokaziť. Ja si osobne myslím, pretože aj napriek tomu, že nás tu tento školníček chytil, alebo sekuriťák, alebo čo, ako by sme ho mohli nazvať, tak nemal by robiť také problémy, ktoré by nás nejak vyštvali zo školy, pretože dôležité sú výsledky. A taktiež nám povedal, že už sa nemáme ukázať tu v tomto bejvaku, tak pokiaľ sa tu možno neukážeme alebo za nejaké iné okolnosti, uvidíme ešte kam to bude smerovať, ale ja si myslím, že tak či tak by sa hra nemohla končiť, keby sme toto tu spravili. Iba sa bude nejak inak odvíjať a možno to bude viac zaujímavejšie, pretože to bude väčšia tripóza a spravíme možno z Max trošku BDS, aj keď nie, lebo je ona kľudná, milá persona, ale oživíme tento gameplay a myslím, že sa vám to aj bude páčiť. Takže časom to bude fajn. OK, takže ideme preč s týmto oknom. Ja sa ešte pozriem, že či ešte spí. You're giving me a look I haven't seen for a while. What's the problem? Oh, čiže ešte sa na ňu, že prečo sa na ňu tak pozeráme, že čo je za problém? Prečo si ukradla zbraň a dajú naspäť? Prečo si ukradla zbraň? To som zvedavý. Why steal a gun from your stepdad? You know you're gonna get busted. Or somebody like Nathan will bust me with a cap. Screw that. I need to cover my own back. Your stepdad won't let you off the hook that easy. What the hell does he need another gun for? To mow down Bigfoot cheerleaders? This is all just so scary. I know, Max. But I do feel safer having a 9mm in my pants. No wow. Takže v podstate, teraz sme jej to sa snažili trošku vyhovoriť, že prečo to vlastne robila. A ona, že aspoň pre svoju sebaobranu, že je si bezpečnejšia, keď niečo také má. Teraz sa jej môžeme spýtať, či ju môže použiť. Tak ideme na to. Can you actually use it? After about 100 online videos? Hell yeah. Just don't keep it in your pants, okay?
Max, I'm not looking for trouble. I just want protection. If anybody in this country should have guns, it should be women. No a čiže my sme jej to vyhovorali, že nech to aspoň nenosi v tých nohaviciach. Ona povedala, že mala by fakt dbať na tú svoju sebaobranu, že práve ženy by mali byť tie, ktoré sa tu musia brániť. Dobre, ja si myslím, že už tu nič nenájdeme a môžeme vypadnúť. Ešte sa dá z neho niečo pokecať? Ešte niečo. Max, open the window and we can blow this popsicle stand. Že môžeme vypadnúť. Ja by som to ešte pretočil trošku a niečo ešte povedal. Čo vy na to? Ešte by som chcel zistiť, že... Tá iná časť debaty. Čakať. You're giving me a look I have. Dobre. Put it back. Teraz jej povieme. You should put the gun back. Too dangerous. Only if somebody gets in my way again. Please don't talk that way. You think I want to? I'd rather be in LA with Rachel than hiding a gun. This is all just so scary. I know, Max, but I do feel safer. Dobre, čiže... No, že nedá si to vyhovoriť a tak či tak to chcem mať pri sebe, ale mala by to vrátiť, ja si myslím, pretože zbytočne to je akože držať zbraň, ktorá je nebezpečná. A aj napriek, že to je sebaobrana. Radšej by mohla si kúpiť takú, čo nemá ostré náboje, ale len výstražné nejaké, alebo gumové projektíle, alebo niečo také. Well, I don't. Guns make me nervous. You should be playing guitar, not playing with a gun. When assholes stop threatening me with guns, then I'll stop playing with mine. Your gun can't stop a bullet in your back. Max, I'm not looking for trouble. I just want protection. No jasne, čiže stále do kolečka to isté, že stále chce proste pre seba mať sebaobranu a neviem čo ďalej. Takže ideme von, ideme sa pozrieť na nejakých vtáčikov do prírody alebo niekde sa odkempiť a uvidíme, ako sa vyčilujeme v klídku niekde a pokecáme si ďalej. No, ale vidíte, že tá story sa dá brať z iného pohľadu. Teraz trošku vstupujeme do takého zakázaného ovocia, alebo teraz chutnáme také zakázané ovoci trochu. Takže ja si myslím, že práve to je na tej hre zaujímavé, že môžeme si to okoreniť a prísť na nejaké ďalšie vecičky. No, teraz ideme k tomu majaku, alebo čo tu... tu je nejaká pláža, alebo tak? Dobre. Posedíme, možno pohulíme zase. Nejak tá naša kamoška Julio 106. Ó, srnečka. Pekne. Wow, tak to je čistá divoká prairia tu. Isn't this awesome sauce? Totally reminds me of when we were kids. Že je to Come úžasné, on, že jej to pripomína detstvo. Hold on. Čo ideme fotiť? Alebo čo sa zamýšľame teraz? I haven't been here in forever. So why do I feel like it was just som tu už večnosť. Prečo si myslím, že som tu bola nedávno? Wow. This is the exact same path I was on during my nightmare today. Toto je presne tá istá cesta, po ktorej som išla v tej nočnej more. Áno, Maxik, máš pravdu, sign. I feel like I'm in my nightmare again. Že cítim sa, ako by som bola v mojej nočnej more zase. Zajímavé. Odpadky. No, pekne. Kto to nechal? Pozrieme sa niekde. Vy ste sa aj vyjadrovali, že by sme nemali pozerať všetky veci, ale ako som sa aj vyjadril v komentároch, práve o tom to je. Ó, Vore nám píše, že tie detaily nám práve odhalia ten príbeh a ukážu nám nejaké ďalšie veci. Ó, Warren! Dostal po... Jakú má slivku pod okom? Možno je to Maybelline? A možno sa taká narodila? Dobre, čo píše týpek? Že tvoj bielý rytier Warren tu je? Vidím, že si sa o mňa strachovala. No pekne, aká slivočka. Dobrá hlavička, dostal si. Á, dlhujem ti. Zavolám ti neskôr, sľubujem, že nie je problém a stále mi máš povedať svoje veľké tajomstvo. Kik. To neviem preložiť. To je asi, že... Kvak. Alebo čo? Pozrieme sa ešte na tieto veci. Rachel, dozvedeli sme sa nejaké nové veci o Rachel. Jasné. Toto sme už čítali. Tu je o našej kamoške, anarchistka. Oh yeah. Má rada problémy proste. A tým, že ju asi vyhodili zo školy, tak to už... Tak už úplne inak premýšľa ten jej... Život ide iným smerom, tak to vyzerá. Akože... They're just so lucky, they can always escape. Á, že vtáčkovia sú takým šťastný, že môžu hocikedy uniknúť. No jasné, ale... Nevždy. O, čo tu máme? Trump? Pozrieme sa, čo tu píše? Oh my god, I forgot all about this. Too bad I can't rewind that far back. Ha! Že sme na to úplne zabudli, že... Škoda, že to neviem pretočiť. Toto je ešte z 2008 roku, kde sme napísali Max and Chloe. Mapička, jasné, to sme už videli. Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort.
so we'd always be able to find each other in case of emergency. Ha! Že na tej mape práve Chloe nakreslila ten znak, wow, nádherný, nádherný, na takej mape sa vyníma. Takže tam je naše útočisko, kde môžeme sa schovať a kde sa stále nájdeme. OK, fajn, môžeme ísť ďalej, pobežíme. Oh, campfire. Zapálime? Looks like the youth of Arcadia Bay still come up here to party. I never made it. Ah, come on. Že tu chodia, tu sa chodia mládenci trošku oslavovať nejakú party, nejakú flaštičku si priniesť a pozrite sa, pivečko, Coca-Cola a tak. My sme mali tiež taký flek u nás doma. Tiež sme chodili, sa stretávali a pili limonádu. Graffiti, trust no one. How long has that been here? Že never nikomu. To má aj Chloe. Toto má asi aj v izbe, kde si na stene, sa mi zdá. Dobre, tu ešte to vidíme. Oh. Weird. Those glyphs remind me of the wind. Hm, že mi to pripomína vietor, alebo čo? Neviem, na základe čo, ale okej. Okay. Tu nevojdeme. Okej, okay, ďalší graffiti. Má nejaký Bigfoot? Clearly. The Bigfoots are everywhere. Pekne, takže Bigfootik. Fajn, toto už máme obídené. Oh, pojdeme dovnútra. Too bad it's locked. I remember racing up and down the steps. Že škoda, že už je to zamknuté, ale že si pamätáme, ako sme chodili hore dole schodmi ešte. No tak to, že nechali vtedy otvorené, tak to bol iný luck. Lebo to je nebezpečné pre takéto detičky, ako sme my. OK, ideme si pokecať, ešte sa pozriem z tejto strany, či náhodou. Nič. Wow, krásny výhľad. Mm-hmm. No poď, Chloe, pokecáme. Pozrieme sa na ňu ešte. This would be a nice photo of Chloe, framed by the sun. No, bola by fajn fotka, ale ako ju odfotím, nejak zo zadu? Jasné, wow, super. Poďme na to. Hoho, po dlhej dobe vôbec asi druhá fotka, čo sme spravili. Nice. Dobre, to sa mi páči. Light leak. Máme to zapísané, niekde uložené. Ešte tu bude aj fotečka. Aha. No, neodfotili sme... Dosť veci sme neodfotili, keď to takto môžem nazvať, ale nevadí. No poď. Sure you don't want to be alone? Nechceš byť sama? Have a seat, Pete. Á, že sa pekne posaď. Á, máš dobrú náladu, dievča. You're in a good mood. Seeing my step dork get played makes me happy. I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche. I'm sorry you had to experience it firsthand. You have to live with him. Has he always been this way? Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David. No, že bavíme sa o jej náhradnom fotrovi, že mu nikdy neverila, odkedy ho mama pritiahla domov, takže je to, sú s ním len problémy a nerozumejú si. Ale tak je to jasné, typek voja, ktorý počúval rozkazy a teraz má tu takú akože cerušku, ktorá nepočúva nikoho. Takže je to jasné. Aha, že mala som spraviť fotku, alebo že kričal na Kate, alebo že to si pamätám, čo na tom dvore. Tak ja jej to iba poviem, že... He freaked out on poor Kate Marsh today. I know her. She's cool. Only that prick would bully her. He has some kind of weird agenda. He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek? Hovorí nám o tom, že Fotrick si stále myslí, že zbiera nejaké dôkazy o tom, že by sa niečo dialo. Asi mu trošku zašibalo z tej vojny. A že či my sme sa k niečomu dostali. Že či áno, alebo files. Áno, porozprávame, uvidíme, čo povie. Well, yeah, I couldn't help it. Never change. What did you find? Creepy photos of Kate Marsh. Čo sme našli? Other Blackwall students. This dude takes his job too seriously. He still thinks he's at war or something. He's a total surveillance fetish. Where are there spy cams in the house? I knew you didn't know. Chloe, your house is under surveillance. What are you talking about? There are cameras all over the house. I saw it on a monitor in the garage. I knew it! He is so hella fucking paranoid! I'll keep this a secret for now. Sometimes ignorance is bliss. No wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets. No a teraz sme jej vyklopili, že ona sa najprv čudovala, že či náhodou týpek nemá aj kamery a my sme jej to potvrdili, že áno, máte kamery, že sme to zistili v garáži. Takže paranoidný týpek a trošku mu z toho zašibáva. Čo si tu dáme? Čo je Nathanové tajomstvo? Dobre, poďme sa opýtať na Nathana. What's Nathan's secret? Povedz. He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room. What? I met him in some shithole bar that didn't card me,
He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills. Just tell me what happened, Chloe. Now. I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score. You needed money that bad? Actually, yes. I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up. Wow, takže teraz hovoríš, že čo sa odohralo s Nathanom? S tým zbohatlíkom, ktorého neskôr vydierala, tak vyzerá, že ho stretla niekde v bare, kde sa poriadne opil a platil všetky účty, tak si myslela, že sa dostane k nejakým peniazom. Tak teraz neviem ten detail, že či skončili nejak, alebo ho iba začala vydierať. Že koľko peňazí a čo, ešte niečo ohľadom Nathana. Poď ešte Nathana. So, what about you and Nathan? Takže čo sa stalo medzi tebou a Nathanom? We went to his room at Blackwell. We drank, and I laughed at his rich kid bullshit. He was one step ahead and put something in my beer. God, Chloe, I can't believe this. I mean, I do. Then what? I know I passed out on the floor. I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera. Go on. Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out. Max, it was insane. No wow. Takže skončili u ňoho na izbe niekde a týpek jej dal niečo asi do pivečka, čím ju asi omámil a asi chcel spraviť nejaké videjko. Neviem, či ho spravil alebo chcel, ale zároveň ona utiekla. Ho nejak praskla nejakou lampou a šupla mu jednu do rozkroku chlapcovi. Takže guličky sa mu premenili na oriešky a veveričky to prišli rovno sežrať. Tak toto je úplne insane toto. Takže môžeme povedať, že som úplne naštvatá a že to je v prdeli. Poviem, že som naštvatá. I am so furious, I can't even speak. What did you do then? Čo si potom spravila? I figured I would make him pay me to keep quiet. So we met in the bathroom. And he brought a gun. That was Nathan's last mistake. No wow. Čiže sa stretli v tej kúpeľni, čo sa to odohralo. A on vytiahol tú zbraň. Takže, lebo ona mu povedala, že to na neho všetko povie, že čo spravila. Že práve do toho drinku dáva nejaké drogy, aby omámil dievčatá alebo čo? Ach jaj. Že je veľmi nebezpečný, poďme zavolať políciu. Čo ja viem, ideme zavolať políciu? No skúsme, čo na to povie? What are you going to do? Pop a cap in his ass? Let's call the police. Screw that. Good thing you didn't tell anyone. Now I'm bringing the Walter White down on him. I won't always be there to save you. You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like... destiny. No a už po tých všetkých rokoch, že to vyzerá, ako by to bol osud, že sme sa stretli a že sme zachránili našu kamošku. If this is destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. Pokiaľ toto je osud, tak dúfame, že nájdeme Rachel, že je veľmi chýba. Mhm. This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass. Že by najradšej hodila bombu na celú túto Arkádiu, aby sa rozbila na kašu. No wow, čo teraz? Oh no! Not again! What? Čo sa deje teraz? Why is this happening to me? Čo sa mi to deje? Why am I here again? Prečo som tu znova? What? Počkať, trošku tomu nechápem. Is Chloe still up there? I have to What find the out. Hell? What the hell? Čiže... No wow, tak to som zvedavý. Ideme hore. Au! Ajajaj, máme zatrasanú cestu, musím to nejak obísť, alebo... preliezť, alebo čo spravíme, kade pôjdeme? What the hell? Ako to obídem? Haló? Nemôžem ani bežať. Aha! Wow, tu padal kameň. Takže ja sa teraz môžem niekam inam dostať.
aj ten strom nespadne na mňa. Jasné. Jasné, až teraz spadne. OK, OK. Takže my dokážeme aj tu teraz ovládať čas. Tak počkať, počkať, počkať. I feel like the dough is leading me. Vyzerá, že nás ten jelenček niekam vedie. Táto srnečka krásna. No wow. Poď, idem za tebou. Ukáž mi cestu. Oh my lord! The tornado is back! Že tornado je nazpäť. No ty bogo. Poď. Tak to je čo akože? Zajímavé ovládanie času. Brutálne. Poď. Au, dostali sme po hlave. Rýchlo si to prečítaj. Rýchlo. October 11th? Is this Friday? That's only 4 days away. Oh no. Wow, čiže my sme teraz v budúcnosti. The tornado is headed straight for the town. Chloe, you're here. Oh. I'm back. Oh my lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks. Max, what's going on? You totally blacked out. I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado. Oregon gets about 5 tornadoes every 20 years. You just zoned. No, I saw it. I could actually feel the electricity in the air. Come on, take a breath, okay? Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you. Something hardcore. Talk to me, Max. I had this same vision earlier in class. When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, not crazy. But hi, right? Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom? By reversing time? Yeah, sure. I saw you get shot, Chloe. Saw you actually die. I was able to go back and hit the fire alarm. Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max. I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless. You need to get high. It's been a hell insane fucking day. What the hell is this? Snowflakes? It's like 80 degrees. How? Climate change. Or a storm is coming. Max, start from the beginning. Tell me everything. Wow, tak toto je neskutočná gamesa toto. Och. No wow, Mastiči, musím povedať, že toto bolo brutálne, to bolo úplne že brutálne, čiže my vidíme do budúcnosti a dokážeme v podstate pracovať aj s časom a tie vidiny nám hovoria, čo sa udeje
o niekoľko dní. A to znamená, že príde veľké tornádo, ako ste už mi mohli počuť. Už sme sa to snažili aj trošku Chloe vysvetliť na konci. A aj nám tam teraz povedala, že teraz mi povedz celú pravdu, čo máš za tajomstvo a ako to celé je. Vysvetlili sme jej, že dokážeme vracať čas a manipulovať s ním. Tak nám to nechcela veriť, povedala, že sme si asi predne zahulili z tých oparov. Takže je to úplne luxusné, akože vynikajúci príbeh. Toto je presný príklad hier, kedy je príbeh na prvom mieste a nie je úplne priamočiary. Vy neviete, čo sa udeje, myslíte si, že každý ten kúsok a tam kúsoček niečo spraví v tom príbehu. Áno, spraví, v tom nejakom tom feelingu, ale celková storyline je úplne o niečom inom. Úplne, tu ide o to, aby sme vôbec zachránili mesto teraz, alebo čo? Krásne otvorený koniec. Jednoznačne už sa neviem dočkať druhej epizódy, pretože to bude brutálne. A už len to, že nás napínajú, že čo vlastne sa stane o tie 4 dní, kedy má prísť to tornádo, keďže teraz už aj tie klimatické zmeny sa udiali, že už ten snežik poletuje v lete, keď je krásne teplúčko. Wow, skvelé. Akože musím pochváliť Square Enix s takýmto počínom. Fakt klobúk dole. Čakal som, že to bude taká rozprávočka, chillovacia. Áno, zdá sa to, ale je za tým trošku viac. Je za tým možno úplne nejaká iná myšlienka, ktorú ešte momentálne nevieme. Hej, tam možno priletie ufonci, hej, alebo Godzilla sa vynorí z oceánu, jasne, preháňam. Ale hoci čo sa môže stať, pretože toto len nám dali teraz okoštovať, ako by som povedal, že vychutnaj si, asi uži si trošku hru, ale aj tak ti dáme facku medzi oči a ty uvidíš, že to, na čo myslíš, nie je to, čo si myslíš, že je pravda. Wow, dobre, nebudem to už tu rozvádzať, zatiaľ ma táto hra veľmi chytila. Na začiatku, keď som o nej videl nejaké trailery, tak som si povedal, že to bude len nejaká prehľadávačka, nejaké také lážo-plážo, nič moc, ale tento príbeh je vážne delikatný. Normálne ideme riešiť niečo väčšie, nie len to, čo si myslíme, že riešime. Skvelé. Naše žambomyšie vojny, ktoré riešime, tak nemajú nič spoločné s tým, čo sa odohráva v tom hlavnom príbehu. Čiže to len, že je teraz Max na tej škole, to je len zlomok z toho, čo sa vlastne asi udeje v ďalších epizódach. Zatiaľ sa mi to veľmi páči, určite, teraz už môžem povedať, že sa pozrieme aj na druhú epizódu, tam si to zase začneme nejakou koštovkou, ale ja už mám taký feeling, že toto asi bude séria, vážne, akože sorry, ale... Som odfúknutý na mesiac teraz z toho všetkého. Vyjadrite sa v komentároch, čo si o tom myslíte. Vážne, lebo ja už som si uvedomil, že hry točím pre tých, ktorí sa na tom bavia. Tých, ktorých to zaujíma. Čiže tých, čo to nezaujíma, nech si nájdu nejaké iné hry, možno nejaký iný kanál alebo tak ďalej. Proste ja chcem hrať aj to, čo mňa baví a aj cítim, že aj vy ste podobní môjmu feelingu, pretože keby ste nepozerali, nemali by sme k sebe tak blízko, tak necítime takú friendly atmosféru, chápete to? Ja takto prípadám pri vás. Takže verím, že sa aj vám toto bude páčiť. Dajte to vedieť aj lajkom. Skúsme tu, neviem, dajme tú hranicu, čo ja viem. Vybuchajme tu 2000 lajkov na takýto happy ending, great ending by som dal a očakávanie ďalšej časti. Fakt by ma to potešilo, aby som videl, že ty, mastič, záleží ti na to, aby sme si užili práve aj tú druhú epizódu. OK, zase veľa kecám, takže už toho bolo vážne dosť. Wow, ale ako pozerám, tak to ešte nie je koniec, titulky si dáme až potom, lebo teraz si všímam, že tu ešte máme rozhodnutia, takže všetko sa nám tu pekne ukazuje. Haha, čiže 67% povedalo tomu riaditeľovi pravdu o Nathanovi, akože trapas. Toto je zlé rozhodnutie jednoznačne, mali sme schovať pravdu, ako aj my. Či sme vyhoveli Viktórii? Áno, 76%, takisto sa rozhodlo ako my, čiže nespravilo to selfie a boli sme k nej milí. Či sme pomohli Kate? Jo, až 84% pomohlo Kate, zaujímavé. Tak jasné, že tam extra na ten výber nebolo. Takže spraviť fotku a radšej si vypočuť komentár, to bolo asi lepšie pre každého. A tu to máme. Iba 1% to zvalilo na našu super kamošku Chloe. Zaujímavé. 36% sa schovalo, my sme boli v tej väčšine 37%, že sme vyšli až z toho šatníka a sme proste neostali schovaní. OK. Toto je čo? Friend stats. Aha, nemáme žiadny kamošov, takže world stats, to už sme videli. Next. Oh, ešte tu sú všetky tie menšie rozhodnutia, ktoré sme spravili. Zaujímavé. No takže Danielovi sme nechali, aby spravil portrét, 50 na 50 skoro. Tu tiež 50 na 50, či sme podpísali petíciu s pani Grantovou. My sme sa pri nej nezastavili, takže to mi uniklo. Či sme pomohli Alice? Áno, 84% pomohlo. Či sme vymazali tú urážku pred Katinou izbou?
50 na 50, zaujímavé, niekto si to asi tiež nevšimol. Či sme poliali kvetinu, 70% polialo, jasné, aj my. Či sme dali najavo, že sme videli ten tehotenský test, až 97% to schovalo. Zaujímavé, dobre. Možno si to viacerí nevšimli, ale my sme si to všimli, ale nakoniec sme si to pretočili, takže OK. Či sme sa nedotkli Viktorinných fotiek? Nie, nechali sme ich tak, 77%. Taktiež 77%, medzi ktorými sme boli, že sme niečo napísali na nejakú špinavú stenu. A neviem, to sme asi tam nič nepísali. A ani som si to nevšimol. Či sme zachránili vtáčika? Iba 45%. No tak to ma podrž. No pekne. Či sme rozbili? 90% nerozbilo tú snehovú gulu Kloinu, takže fajn. Či sme zanechali nejaký dôkaz v tej garáži, 83% to tam nezanechalo, ako aj my, pretože sme si to pretočili a naspäť to tam hodili, aby to ten týpek nenašiel. Či sme si prečítali a pozreli tie jeho zložky, ktoré tam má schované? Áno, pozreli, ako aj 67%. Zaujímavé. Wow, super, takže toto už je asi všetko, kompletne. Wow, toto je ukážka na ďalšiu epizódu. Tu má byť nejaký imidž, ale nie je. Dobre, skvelé, vychádza to v marci 2015, titulky si necháme potom, aj keď sme sa už lúčili, ale tak nevadí. Taktiež Life is Strange mám predplatený úplne, čiže máme všetky epizódy a už len si môžeme čakať na ďalšiu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, ďakujem, že si pozrite aj ďalšiu epizódu, dúfam, že sa tešíte a verím, že to bude pekná, vymastená bomba. Takže, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čau, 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 mastiči. Ahojte.